Už o mesiac Slovensko čaká sčítanie obyvateľov prvýkrát v plne elektronickej podobe bez použitia papierových formulárov. Prebehne od 15. februára až do 31. marca 2021 a bude pre všetkých povinné. Sčítanie by nám malo priniesť obraz o tom, ako sa zmenil život na Slovensku za posledných 10 rokov. V súčasnej dobe ukončujeme fázu sčítania domov a bytov. Nasledujúcou fázou bude sčítanie obyvateľov pre rok 2021. Je povinný sa sčítať každý obyvateľ, aj dieťa narodené do 31.12.2020. Všetky údaje, ktoré pri sčítaní obyvateľov domov a bytov zbierame, sa musia vzťahovať k jednému tomu istému konkrétnemu dátumu. Pri sčítaní 2021 je týmto dátumom, týmto rozhodujúcim okamihom polnoc k 1. januáru 2021. V praxi to znamená, že keď budete vyplňať sčítací formulár v marci a ste sa zosobášil, tak vlastne, keďže k 1. januáru 2021 ste bol slobodný, do formuláru uvediete slobodný. Iný príklad, napríklad, ak sa vám narodilo dieťatko a narodilo sa po januári, v januári, februári alebo marci, tak za toto dieťatko formulár nevyplňate. Občanov, ktorí zomreli do tohto dátumu, musí sčítať ich blízka rodina. Tí, ktorí sa zdržiavajú v zahraničí, sa buď sčítajú sami prostredníctvom formulára zo zahraničia, alebo to za nich urobia príbuzní v Dolnom Kubíne. Obyvateľom bude tentokrát k sčítaniu stačiť počítač, mobil alebo tablet. Tí, ktorí sa nemôžu alebo nevedia sčítať sami, budú môcť využiť službu asistovaného sčítania. Obyvatelia majú možnosť sa sčítať prostredníctvom sčítacieho formulára, ktorý bude zverejnený na stránke www.sčítanie.sk. Prípadne vedia o pomoc požiadať asistentov, či už stacionárnych, ktorí budú v meste Dolný Kubín umiestnení na troch miestach v budove Mestského kultúrneho strediska, taktiež v priestoroch Mestského úradu, no a v prevádzkovej budove na sídlisku Brezovec. Pre tých, ktorí si pamätajú, sídlila tam kedysi ordinácia pani doktorky Altmanovej. Mobilní asistenti budú zas na požiadanie k dispozícii pre seniorov a zdravotne či digitálne znevýhodnených občanov. Títo mobilní asistenti mu vedia prísť pomôcť domov s týmto sčítaním, je však potrebné sa nahlásiť v čase od 15. februára do 28. februára. Požiadavky na týchto mobilných sčítacích asistentov je potrebné nahlásiť na call centrum. Toto telefónne číslo bude zverejnené taktiež na stránke www.sčítanie.sk. Všetci obyvatelia sú povinní sa sčítať, ukladá tak zákon číslo 223 z roku 2019. Ak tak neurobia, mesto má možnosť uložiť pokutu za nesplnenie tejto zákonnej povinnosti. Celoslovenské sčítanie prinesie informácie potrebné pre hodnotenie infraštruktúry, napríklad aj pre potreby výstavby ciest, škôl či zdravotných a sociálnych zariadení. Pri sčítaní sa pracuje s veľkým množstvom dát, preto generálna riaditeľka sociálnej štatistiky a demografie vysvetľuje, ako bude zabezpečená ochrana osobných údajov obyvateľov. Pri tomto sčítaní je ochrana osobných údajov obyvateľov našou prioritou. Robíme všetko preto, aby sčítanie bolo bezpečné a chránilo všetky údaje. Toto zabezpečujeme počas celého procesu sčítania obyvateľov domov a bytov, to znamená počas prípravy, zberu údajov, spracovania, ako aj šírenia. Treba povedať, že pre informačný systém, ktorý spracováva dáta, máme vypracovaný komplexný bezpečnostný projekt. Všetci ľudia, ktorí participujú na sčítaní, sú poučení a zachovávajú mlčanlivosť nielen počas sčítania, ale aj po ňom. Údaje, ktoré získavame zo sčítania, sú hešované, pseudoanonymizované a anonymizované. Pracujeme v veľmi úzkom kontakte s Úradom na ochranu osobných údajov a teda našim cieľom je skutočne bezpečnosť údajov a ochrana údajov obyvateľov. Sčítanie obyvateľov domov a bytov má dlhodobú tradíciu vo svete i na Slovensku. U nás sa uskutočňuje každých 10 rokov, naposledy sa konalo v roku 2011. Elektronický zber údajov má byť presnejší, bezpečnejší a tiež šetrný k životnému prostrediu.